Ale my sme na tých aplikáciách už strašne závislí. Ja som si uvedomil to minule, lebo vždycky chodím vám do Petržalky na jedno miesto jednu vec nakrúcať. A furt tam idem tak, že aj moja žena mi hovorí, však už to musíš vedieť, už som toľkokrát bol. A hovorím, vieš, len ja si zapnem aplikáciu GPS a ja vôbec si nevšímam okolie, že mňa na to tam dovedie. No ale v Petržalke sa ani GPS. To je pravda, ale vypomstilo sa mi to. Boli sme takto vo Svidníku a potreboval som sa dostať do kultúrneho domu. Aj tam majú kultúrny dom. A ja keď som šiel v tom aute, tak zrazu mi to GPS-ko zahlásilo, že zamierte na juhovýchod. A to zrazu som ostal prekvapený, lebo ja nie som ani teda Vinetu, ani aby som sa podľa nejakého tohto. A tak som zastal na krajnici a tam bol taký starší pán, tak som poprosil, že prepáčte, prosím vás, kultúrny dom. A ten pán sa takto cez to okienko nahol ku mne dovnútra, ako sme sa 20 rokov sme sa poznali a hovorí, tak rovno pôjdeš pri Bužni doľava, tam popri depe rovno stočíš, jak býva Imre Anderovský, až i tam. A teraz ja na ňo pozerám a hovorím, že ujo, ja som tu prvýkrát. A on mi takový vážny tvár hovorí, tak dúfam, že si dobre počúval, lebo druhýkrát to nezopakujem. Tá ľudská navigácia naozaj niekedy nádherná, lebo to naozaj v Hriňove sa stalo, že išli nejakí ľudia na Polanu, chceli ísť a tiež nevedeli, tak sa spýtali prvého uja v záhradke, niečo kopkal. Ujo, dá sa ísť, stadial to na Polanu? No dá. No mohli by si nám povedať, že kade? Vieš, kde bývajú Matuškovci? No neviem, no tak si vríti.